Ahojte, my sme kapela Ankramu a chceme vás pozvať na naše koncerty v Prahe, v Brne, v Košiciach a v Prešove. Zahráme piesne z nášho čerstvého albumu, ktorý si môžete vypočuť aj tu na YouTube. Nájdete ich aj na našich stránkach spolu s ďalšími informáciami. A môžete nás sledovať aj na Facebooku. Určite príďte, moc sa tešíme, bude to veľká bomba. Topánky nám nevyšli do záberu. A to sme pred kolibou točili. Just find a way.